Skúškové je presne obdobie, kedy ty si začneš vážiť aj nudu. Normálne mám stres level celkom nízko, pretože I don't give a single shit a všetko sa nejako vyrieši. Ale keď mám skúškové, tak mám ten stres level celkom vysoký, pretože za mňa asi úplne nikto nepôjde na tú skúšku to odrepovať. To znamená, že môj stres level je taký vysoký, že ja si normálne high five dávam s mesiacom hore. Ja kričím na vodu, že už dlho vrie. A čo je horšie, ja som psoriatik. To znamená, že všetky psychické veci zlé sa na mne odzrkadľujú. Keď skúškové nie je, som celkom k svetu, ale keď je skúškové, ja som normálne chodiaca reklama na kožného lekára. Ja nezačnem plakať počas skúškového, ja sa začnem šúpať, jak had. Som tak v pohode, že mi z toho pukli kutiky, narastli uzliny a podľa mňa sa reinkarnujem na Panadol. A to nie je, že by som nezvládala školu, predsa študujem školu pre podržtašky. Ja vždy psychicky skolabujem pri tom, keď viem, že budem musieť vysloviť vetu nahlas pred ľuďmi. Pozitívne ladím každého, kto toto video pozerá, že svoje skúšky spraví.